Ahojte priatelia, dnes vám ukážem ako stiahnuť a nainštalovať VPN software na Windows 10.11. Otvoríme Google Chrome, napíšeme software EDR, klikneme na stiahnuť, Windows klient. Vyberieme. Súbor sa nám stiahne. Potom otvoríme tento APK súbor. Klikneme na ďalej, potom na áno. Vyberieme VPN klienta podľa potreby. Klikneme na ďalej. Príjmeme licenciu, ďalej. Vyberieme kam inštalovať. Tu môžeme zvoliť ďalšie možnosti, ale netreba. Klikneme ďalej a prebieha inštalácia. Po inštalácii zaškrtneme a spustíme klienta. To je všetko. S vami bol Ever. Lajkujte a odoberajte kanál. Všetkým ahoj.